Keď sa stretnú dve matky a začnú hovoriť o svojich deťoch, vieš, ten môj syn, ten tiež nie veľa vecí vie urobiť, ale toto keď mu poviem a potom ma zase vytočí a jedno cez druhé a za chvíľku je z tých problémov aj 10 od každého dieťaťa. No a keď je to dieťa so špeciálnymi potrebami, s diagnózou typu ADHD napríklad, alebo aj PAS a tak ďalej, diagnóz môžeme menovať desiatky, tak samozrejme tie problémy sú oveľa komplexnejšie a hĺbšie a človek nie je úplne v pozícii takej, že by ich vedel riešiť lusknutím prsta. Častokrát sa preto ľudia obracajú na odborníkov s tým, že teda poďme s tým našim dieťaťom ku psychologovi, veď on ho nejako opraví. Alebo nemusí to byť psychológ, môže to byť kľudne aj psychiater alebo liečebný pedagóg, skrátka ktokoľvek z oblasti, ktorá je odborovo príbuzná pomáhajúcim profesiám, povedzme. Väčšina ľudí si myslí, že to funguje zhruba ako s autom, v ktorom niečo škrípe. Poďme sa pozrieť, ako to vyzerá. Tuto máme situáciu, keď príde majiteľ auta za automechanikom a ukazuje niečo v motore. Možno počuje nejaký zvuk, ktorý predtým nepočul, možno má vysokú spotrebu oleja alebo vysokú spotrebu nafty, benzínu. Veľmi veľa ľudí z môjho okolia si myslí, že keď má dieťa nejaký problém, tak stačí, keď to dieťa priniesem psychológovi a bude to zhruba taký istý efekt, ako keď majiteľ vozidla príde s pokazeným, poškodeným vozidlom k automechanikovi a ten mu ho opraví. No bohužiaľ, nie je to tak. Realita, ktorá funguje, je trochu iná. V prvom rade je treba vedieť, že žiadne dieťa neexistuje vo vzťahovom vákuu, aj keď je to dieťa v detskom domove. Aj tam sú vrstovníci, sú tam zamestnanci detského domova, sú tam učitelia, sú tam psychológovia, sociálni pedagógovia. Aj keď dieťa vyrastá v rodine nekompletnej, to znamená, že povedzme si, že otec zomrel alebo matka zomrela. Aj tak nevyrastá vo váku, vždy je tam nejaký vzťah s matkou, so súrodencami, vzťah s kamarátmi. To znamená, že prvorada je terapia, dá sa povedať, okolia dieťaťa najbližšieho, a to je v prípade kompletnej rodiny matka a otec. To znamená, že ak chcete svoje dieťa opraviť, poďte do toho, ale najprv si tam musíte sadnúť vy. Pretože vy ste tí, ktorí vytvárajú emočné, sociálne a kopec ďalších väzieb na dieťa, o ktorých ani nemusíte vedieť. Takže primárna je vždy terapia rodičov. Sekundárna je terapia dieťaťa. To znamená, že potom, ako prídu na sedenie rodičia, prichádza dieťa, ktoré prichádza opakovane. To znamená, že myslieť si, že za jedno sedenie do týždňa počas jedného mesiaca sa niečo vyrieši, niekedy áno, ale pokiaľ je to vážnejší, komplexnejší problém, tak je to jednoducho málo. Môže to byť aj desiatky sedení, takisto sedenia s rodičmi. Jedno, dve sedenia väčšinou slúžia iba na diagnostické účely, že vlastne o čo tam ide a akým smerom by sme mohli ísť. A terciálne je možná, ale nie je nevyhnutná terapia bytu, školy alebo zariadenia. Je tu, aby ste vedeli presne, čo to znamená, tak je tu jeden konkrétny príklad z reálneho života. Poznal som raz jedného chlapca, ktorý, neviem prečo, lebo som to nemal možnosť zistiť, mal taký zvyk, že hádzal predmety do televízora. Rodičia nevedeli zmeniť správanie tohoto dieťaťa a preto pred televízorom nainštalovali takúto ochrannú plexisklovú stenu. Bolo to jediné riešenie, ktoré mohli v tom čase a na tom mieste použiť. Počul som o ďalšom chlapcovi, ktorý napríklad chodil hore-dole po dome a z času na čas zhasol, respektíve sfúkol plamienok na
kotli, na bojleri, ktorý zohrieval teplú vodu. Tak toto správanie bolo vyslovene nebezpečné, pretože samozrejme plyn začal unikať do okolia. Tam, takisto ako podobne pri tejto terapii bytu, sa to riešilo tak, že tam dali zábranu mechanickú tak, aby to dieťa sa nemohlo dostať ku kotlu. Takže, sumarizácia. Na prvom mieste je vždy terapia rodičov. Na druhom mieste je terapia dieťaťa a na treťom mieste je terapia bytu, školy alebo zariadenia, kde to dieťa alebo ten jedinec sa vyskytuje.